AI ťa pravdepodobne nikdy nezabije, ale môže rozhodovať o tvojom plate, tvojich voľbách a ty si to ani nevšimneš. Nepotrebujeme robotov s puškami, stačí algoritmus, ktorý robí menej chýb než ty. Predstav si firmu, kde model vyberá, koho povýšiť. Predstav si banku, kde systém rozhoduje, komu schváliť úver. Predstav si správy, ktoré vidíš len preto, že niekto optimalizoval tvoju pozornosť. A teraz otázka. Ak sú tie rozhodnutia presnejšie než tvoje, máš právo ich zastaviť? Väčšina ľudí sa bojí, že AI sa raz vzbúri, že prevezme kontrolu násilím. Lenže história ukazuje niečo iné. Kontrola sa neberie silou, odovzdáva sa pohodlím. Keď niečo funguje lepšie, rýchlejšie a lacnejšie, ľudia to príjmu. Autopilot lieta presnejšie než pilot. Algoritmus diagnostikuje niektoré nádory presnejšie než lekár. Systémy optimalizujú dopravu efektívnejšie než mestskí plánovači. A za každým si povieme, je to len nástroj. Lenže čo keď príde moment, keď ten nástroj začne rozhodovať o veciach, ktoré definujú, kto si. Ak ti dnes navigácia povie, že máš odbočiť doľava, väčšina ľudí to urobí bez rozmýšľania. Nezastavíš auto a nezačneš analyzovať mapu, veríš systému, pretože má viac dát než ty. Vidí premávku v reálnom čase, nehody, uzávierky, historické vzorce, je presnejší a hlavne šetrí čas. Presne takto začína odovzdávanie kontroly. Nie dramaticky, nie násilím, efektivitou. Keď ti Netflix odporúči film, ktorý sa ti páči, cítiš sa pochopený. Keď ti Spotify trafí pesničku na prvý pokus, je to pohodlné. Keď ti banka okamžite schváli platbu bez toho, aby si vypisoval formuláre, je to rýchle. Algoritmus sa učí z miliónov rozhodnutí. Ty sa učíš zo svojich pár tisíc skúseností. Rozdiel je obrovský. Dnes už algoritmy vyberajú, ktoré životopisy sa vôbec dostanú k človeku. Rozhodujú, komu sa zobrazí pracovná ponuka, vyhodnocujú riziko úveru ešte predtým, než bankár otvorí tvoj profil, triedia správy tak, aby si videl to, čo s najväčšou pravdepodobnosťou udrží tvoju pozornosť. A za každým si povieme tú istú vetu. Je to len nástroj. Lenže nástroj, ktorý filtruje možnosti, už neovplyvňuje len efektivitu, ovplyvňuje realitu, z ktorej si vyberáš. Predstav si dve cesty. Jednu ti ukáže systém, druhá existuje, ale nezobrazí sa, pretože podľa dát je menej pravdepodobné, že si ju zvolíš. Technicky si sa rozhodol sám, prakticky si vybral z ponuky, ktorú ti niekto optimalizoval. Toto je prvá fáza. Kontrola sa neodovzdáva tým, že zmizne. Odovzdáva sa tým, že sa zúži. Máš pocit, že si vybral najlepšiu možnosť a možno si ju naozaj vybral. Lenže už to nie je výber z nekonečna, je to výber z výrezu. A ten výrez neurčuješ ty. Možno si povieš, je to prehnané, veď stále môžeš vypnúť odporúčania, stále môžeš ísť inou cestou, stále môžeš ignorovať návrh systému. Teoreticky áno, ale koľkokrát to naozaj urobíš? Ak vieš, že model má presnosť 90% a ty si unavený po dlhom dni, efektivita je tichý argument. Neútočí, presviedča číslami. A práve preto je silná. Keď niečo funguje lepšie než človek, spoločnosť to začne používať, najprv ako pomocníka, potom ako štandard a nakoniec ako autoritu. A tu sa začína otázka, ktorú si málo kto kladie. Čo sa stane, keď optimalizácia prestane riadiť len dopravu, hudbu a reklamu a začne riadiť ľudí? Problém nie je, že algoritmus je múdrejší než ty, problém je, že sa neunaví. Človek robí rozhodnutia v rôznych stavoch, ráno si sústredený, po obede unavený, večer podráždený, jeden deň si odvážny, druhý deň opatrený. Tvoje rozhodovanie kolíše. Nálada, stres, hlad, tlak, všetko to vstupuje do hry. Algoritmus nemá zlý deň. Keď vyhodnocuje 1000 žiadostí o úver, každú posudzuje rovnakým modelom. Keď triedi 10 000 životopisov, nepodlieha sympatii ani antipatii. Keď analyzuje zdravotné snímky, neovplyvní ho to, že pred hodinou urobil chybu. Je konzistentný a konzistentnosť je v systémoch cennejšia než genialita. Predstav si nemocnicu, kde lekár po 8 hodine služby začne robiť viac chýb. Teraz si predstav model, ktorý analyzuje snímky pľúc s rovnakou presnosťou aj o 3 ráno. Pre manažera nemocnice je rozhodnutie racionálne. Znižuješ chybovosť, znižuješ náklady, zvyšuješ úspešnosť diagnostiky. Čísla hovoria jasne, lenže človek sa pri rozhodovaní neopiera len o čísla. Občas zohľadní kontext, ktorý sa nedá jednoducho kvantifikovať. Vidí výraz v očiach pacienta, počuje tón hlasu, vníma situáciu ako príbeh, nie ako dataset. Model vidí vzorce. A vo svete, kde sa všetko meria, majú vzorce výhodu. Ďalší faktor je škála. Ty dokážeš porovnať pár možností. Algoritmus porovná milióny kombinácií za sekundy. V marketingu, logistike, investíciách, nábore. Ten, kto optimalizuje, rýchlejšie vyhráva. A spoločnosť má rada víťazov. Keď sa ukáže, že systém robí o 3% menej chýb než človek, znie to ako detail. V globálnom meradle sú to tisíce rozhodnutí denne. Tisíce osudov, ktoré dopadnú lepšie podľa metrík. Tu vzniká tiché napätie. Ak je model dlhodobo presnejší než ľudia, stáva sa morálne sporným ho nepoužiť. Ak môžeš zachrániť viac životov, schváliť viac stabilných úverov, minimalizovať riziko,
Prečo by si sa mal držať menej presného rozhodovateľa? A presne tu sa láme línia. Nie medzi človekom a strojom, ale medzi hodnotami a výkonom. Predstav si firmu, ktorá musí prepustiť 100 ľudí. Manažéri sedia v zasadačke, na stole káva, pred nimi tabuľky výkonu. Každé rozhodnutie bolí, každé meno má príbeh. Niekto má hypotéku, niekto malé deti, niekto tu pracuje 10 rokov. Teraz si predstav, že rovnaké rozhodnutie urobí model. Žiadne váhanie, žiadne osobné sympatie, žiadny pohľad do očí. Len metriky, produktivita, chybovosť, prínos k zisku, predikcia budúceho výkonu. Z pohľadu akcionára je to ideálne. Transparentné, optimalizované. Obrat firmy sa stabilizuje, náklady klesnú, výkon rastie. Otázka znie, je to spravodlivé? Ak systém prepustí presne tých, ktorých čísla vychádzajú najhoršie, ťažko mu vyčítať logiku. Ale človek nie je len číslo, je súčet okolností, ktoré sa nie vždy dajú prečítať. Podobný konflikt vzniká v bankách. Model vyhodnotí, že klient má príliš vysoké riziko nesplácania. Úver sa rovná zamietnutý. Štatisticky správne rozhodnutie. Lenže štatistika nevidí, že ten človek práve zmenil prácu, že sa stará o chorého rodiča, že jeho príbeh sa láme práve teraz. Data pracujú s minulosťou. Život sa odohráva v prítomnosti. Ešte ostrejší príklad sú prediktívne policajné systémy. Analyzujú historické dáta kriminality a odporúčajú, kam poslať hliadky. Výsledok? Viac policajtov tam, kde už predtým bolo viac zásahov. Čísla sa potvrdzujú, systém sa tvári, že má pravdu. Lenže ak sú historické dáta skreslené, model ich zosilní. Spravodlivé podľa dát ešte neznamená spravodlivé podľa človeka. A tu prichádza bod zlomu, keď výkon začne porážať hodnoty. Ak algoritmus zvýši bezpečnosť o 5%, zníži náklady o 3% a zrýchli proces o 10%, vedenie organizácie vidí úspech, spoločnosť vidí efektivitu. Investori vidia rast. Kto bude argumentovať empatiou, keď grafy rastú? Postupne sa z rozhodovania vytráca diskusia. Nahradzajú optimalizácia, človek už nerozhoduje, potvrdzuje odporúčanie. A keď sa odporúčanie opakovane ukáže ako presnejšie, odpor sa vytratí. Nie preto, že by sme boli donútení, ale preto, že čísla vyhrali. Otázka teraz znie, ak si spoločnosť zvykne, že model je efektívnejší, čo sa stane s našou ochotou spochybňovať jeho verdikt? Skúsi spomenúť, kedy si naposledy vybral reštauráciu bez toho, aby si pozrel hodnotenia. Kedy si pustil film bez odporúčania. Kedy si sa rozhodol pre trasu bez navigácie. Nie je to nemožné, je to len čoraz menej pravdepodobné. Postupne sme si zvykli, že niekto alebo niečo predvýber urobí za nás. Ušetrí čas, znižuje riziko zlej voľby. Odstráni neistotu a mozog miluje neistoty menej než pohodlie. Tak začíname outsourcovať úsudok. Najprv pri malých veciach. Hudba, filmy, produkty. Potom pri väčších. Investície, kariérne rozhodnutia, vzťahy cez algoritmické párovanie. A s každým krokom sa deje niečo nenápadné. Rozhodovací sval slabne. Sval, ktorý nepoužívaš, atrofuje. Platí to pre telo a platí to aj pre úsudok. Keď sa dlhodobo spoliehaš na odporúčania, tvoj mozog sa učí, že nemusí analyzovať tak hlboko. Nemusí porovnávať toľko možností, nemusí znášať nepohodlie neistoty. Model to urobí za teba. Predstav si generáciu, ktorá vyrastá s tým, že každá voľba má hviezdičky, skóre, poradie. Reštaurácia má 4,8, kandidát má rating. Správa má odporúčanie. Partner má kompatibilitu v percentách. Voľba sa mení na kliknutie. A keď je všetko ohodnotené, čo sa stane s intuíciou? Intuícia vzniká zo skúseností, omylov a spätnej väzby. Keď väčšinu omylov eliminuje systém ešte predtým, než ich urobíš, získaš efektívnejší život. Menej zlyhaní, menej slepých uličiek. Ale aj menej tréningu. Komfort je tichá pasca. Neberie ti kontrolu násilím, len ti ponúkne lepšiu alternatívu, kým si na ňu zvykneš. Postupne sa z odporúčania stane norma, z normy očakávanie a z očakávania závislosť. V určitom bode už nejde o to, či môžeš rozhodnúť sám. Ide o to, či si na to ešte zvykneš. Ak by ti zajtra vypli všetky odporúčania, vedel by si vybrať? Alebo by si cítil neistotu, frustráciu a preťaženie? Najväčšie riziko nie je, že algoritmy budú príliš silné, najväčšie riziko je, že bez nich budeme príliš slabí. A keď sa rozhodovacia schopnosť spoločnosti oslabí, kto bude pripravený ju nahradiť? Predstav si, že otvoríš telefón a prvá správa, ktorú vidíš, nie je náhoda. Je výsledok modelu, ktorý vypočítal, čo ťa najviac udrží na obrazovke. Každé video, každý príspevok, každý titulok je zoradený podľa pravdepodobnosti, že zostaneš. Nie podľa pravdy, nie podľa dôležitosti, podľa angažovanosti. Optimalizácia pozornosti je dnes jeden z najvýnosnejších biznisov na svete. Modely analyzujú miliardy interakcií a učia sa, čo v tebe vyvolá emóciu, hnev, strach, nadšenie, súhlas, nesúhlas, čokoľvek, čo predĺží čas. A čím lepšie to urobia, tým menej si uvedomuješ, že realita, ktorú vidíš, je filtrovaná.
Personalizovaná realita znie nevinne. Znamená to však, že dvaja ľudia v tej istej krajine môžu vidieť úplne iný svet, iné témy, iné priority, iné problémy. Model nehovorí, čo si máš myslieť, len ti systematicky zvyšuje pravdepodobnosť, že si niečo pomyslíš. Rozdiel je jemný, ale zásadný. Politika sa mení, kampaň už nie je jeden billboard pre všetkých, je to tisíce mikrospráv prispôsobených konkrétnym profilom. Každý dostane verziu reality, ktorá s ním najviac rezonuje. Nie nevyhnutne najpravdivejšiu, najefektívnejšiu. Najsilnejšia moc je tá, ktorú necítiš. Ak systém optimalizuje tvoju pozornosť, optimalizuje aj to, o čom premýšľaš. A ak optimalizuje to, o čom premýšľaš, nepriamo formuje tvoje rozhodnutia. Nie silou, pravdepodobnosťou. Predstav si, že model vie, aké témy ťa rozrušia. Vie, čo ťa motivuje ísť voliť, vie, čo ťa presvedčí zostať doma, nemusí ťa nútiť. Stačí, že ti opakovane ukáže určitý typ obsahu. Postupne sa vytvorí pocit, že tvoj názor vznikol spontánne, autenticky, slobodne. A možno aj vznikol, lenže vznikol v prostredí, ktoré bolo optimalizované na konkrétny výsledok. Otázka teraz nie je, či existuje centrálne tlačidlo, ktoré riadi spoločnosť, to je zjednodušenie. Otázka je, kto nastavuje ciele modelov, kto definuje, čo znamená úspech. Dlhší čas na obrazovke, vyššia miera prekliku, väčší zisk? Ak je cieľom výkon, model bude optimalizovať výkon. Bez ohľadu na to, či tým polarizuje, zjednodušuje alebo deformuje diskusiu. A keď sa rozhodovanie spoločnosti čoraz viac opiera o informácie, ktoré prešli cez tieto filtre, kto vlastne drží volant? Ty? Alebo ten, kto napísal funkciu, ktorú model maximalizuje? Predstav si svet, kde väčšina rozhodnutí prebieha hladko, doprava je optimalizovaná, úvery sa schvaľujú presne, diagnózy sú rýchlejšie, obsah, ktorý vidíš, je relevantný. Ekonomika funguje efektívnejšie než kedykoľvek predtým. Nikto neumiera kvôli vzbúre strojov, nikto neuteká pred robotmi, všetko jednoducho funguje. V takom svete sa človek postupne mení. Nie dramaticky, nenápadne. Z aktívneho rozhodovateľa na vykonávateľa odporúčaní systém navrhne, ty potvrdíš. Systém vypočíta, ty schváliš. Systém predikuje, ty implementuješ. Formálne máš stále kontrolu, prakticky už len validuješ výstup. Najdesivejší scenár nie je dystopia plná chaosu. Je to pohodlný raj, kde sa chybovosť znižuje a výkon rastie. Kde sa každý odvoláva na čísla, kde je každé rozhodnutie podložené modelom. Ak sa niekto spýta, prečo si sa rozhodol tak, ako si sa rozhodol, odpoveď nie, tak vyšli dáta. Zodpovednosť sa rozpúšťa. Keď rozhodnutie urobí človek, môžeš ho konfrontovať. Môžeš sa spýtať na motiváciu, na hodnoty, na úmysel. Keď rozhodnutie urobí model, diskusia sa presunie k presnosti, tréningovým dátam a parametrom. Etika sa mení na technický problém. Postupne sa vytráca schopnosť niesť riziko vlastného úsudku. Ak model odporúča A a ty si zvolíš B, musíš mať silný dôvod. Ak model odporúča A a ty potvrdíš A, si krytý. Rozhodol systém. Ty si nasledoval odporúčanie. Bezpečné, racionálne, obhajiteľné. A tak sa z odvahy stáva odchýlka. Predstav si mladého manažéra, ktorý nikdy nerobil strategické rozhodnutie bez analytického dashboardu. Predstav si lekára, ktorý vždy konzultuje model pred diagnózou. Predstav si voliča, ktorý čerpá informácie výlučne z personalizovaného feedu. Každý z nich je kompetentný, každý z nich pracuje s dátami, každý z nich je efektívnejší než generácie pred nimi. A predsa sa niečo mení. Autonómia sa nevytráca naraz, rozpúšťa sa v optimalizácii. Čím viac spoliehame na systém, tým viac sa systém stáva architektom možností. Definuje rámec, v ktorom sa pohybujeme. Navrhuje varianty, ktoré sa zdajú najrozumnejšie a tie ostatné postupne miznú. Nezakázané, len neviditeľné. Otázka nie je, či je tento svet lepší alebo horší. V mnohých metrikách bude lepší. Menej chýb, menej zlyhaní, menej chaosu. Otázka je, čo sa stane s človekom, ktorý už nemusí niesť váhu rozhodovania. Ak zodpovednosť preberie systém, čo zostane z autonómie? A ak si na to zvykneme, budeme ešte vedieť rozoznať moment, keď by sme mali povedať nie? Možno AI naozaj nikoho nezabije. Možno len vytvorí svet, kde rozhodujeme čoraz menej. A ani nám to nebude chýbať.